Pán Korčok, nakúpiť letenky za 35 miliónov eur v čase, keď vláda nemá peniaze na pomoc ľuďom v boji proti zdražovaniu, je obyčajný cynizmus. O čo ide? Pred pár dňami zverejnilo Korčokovo ministerstvo zahraničných vecí 5 rámcových zmluv na nákup leteniek za závratných 35 miliónov eur. Ide o zmluvy na nákup leteniek až na 4 roky dopredu, čiže aj 2 roky potom, čo táto vláda skončí. Členovia tejto vlády sa tak evidentne nesnažia minúť len tie peniaze, ktoré majú, ale aj peniaze vlády, ktorá príde po nich. Proste vybrakovať, čo sa dá ešte predtým, než ich národ vyženie zo svojich stolíček. Ešte cynickejšie však je, že vláda dáva na nákup leteniek cez Korčoka takmer dvakrát toľko peňazí, ako doposiaľ vyčlenila na pomoc ľuďom pri zvládaní toho brutálneho zdražovania, ktoré hegrovú vládu sprevádza. Na pomoc ľuďom dali zatiaľ len niečo cez 22 miliónov eur, lebo na inej pomoci sa dohodnú nevedia, stále sa len hádajú. Na Slovensku sa tak kvôli ním žije najdrahšie v celom regióne. Preto vyzývame vládu, aby okamžite prestala s touto rabovačkou, aby prestala nakupovať letenky a výletíky za desiatky miliónov eur a sústredila sa na pomoc ľuďom, ktorí na to zúfalo čakajú.